Roztredili sme si všetky e-maily do priečinkov, kam patria. Teraz vám však môže nastať problém, že hľadáte určitý e-mail a neviete, v ktorom priečinku sa nachádza, alebo viete, v ktorom priečinku sa nachádza, ale spolu s tým e-mailom tam máte aj kopec ďalších e-mailov. V takomto prípade vám príde veľmi vhod vyhľadávanie e-mailov. Máme označený niektorý z priečinkov, ja konkrétne si pozerám svoje inboxové e-maily. Nad zoznamom e-mailov môžeme vyhľadávať v e-mailoch. Vyhľadávanie je opäť automatické, takže nemusíme potvrdzovať Enterom. Vyhľadávať môžeme podľa čoho, čo e-maily obsahujú. Môžem vyhľadávať meno, od koho mi e-mail prišiel. Môžem vyhľadávať podľa predmetu e-mailu alebo podľa toho, čo je v e-maili napísané. Dal som vyhľadať nejaký text. Našlo mi tri e-maily, ktoré takýto text obsahujú a tento text sa mi zároveň zvýraznil v e-mailoch žltou farbou pozadia. Vyhľadávanie môžem zrušiť buď tým, že vymažem to, čo som napísal, slačím tento krížik alebo hore nám opäť pribudla nová karta hľadať a na nej môžem tiež zrušiť vyhľadávanie. Skúsme si znova niečo vyhľadať. Outlook nenašiel v inboxe žiadne e-maily, ktoré obsahujú takýto text. Hore však máme niekoľko ďalších možností. Máme zakliknuté vyhľadávanie v aktuálnom priečinku inbox. Zmeníme na všetky podpriečinky a Outlook už vyhľadával aj v týchto dvoch podprečinkoch a našiel jeden e-mail, ktorý obsahuje text Tomas. Všimnite si, že Outlook vie pekne vyhľadávať aj bez diakritiky. Ja som vyhľadával Tomas a našiel mi e-mail od Tomáša. Vyhľadávanie môžeme prepnúť ďalej aj na všetky poštové položky. To sú všetky e-mailové priečinky na všetkých e-mailových účtoch, ktoré máte nastavené. Prepnúť sa na všetky poštové položky môžete tu, alebo aj tu, priamo pod výsledkami vyhľadávania. Opäť sa našiel nejaký ďalší e-mail, ktorý obsahoval text Tomáš. To však nie je všetko. Nemusíte vyhľadávať len v samotných e-mailoch. Svoje vyhľadávanie môžete rozšíriť na všetky položky programu Outlook, takže kalendár, kontakty, úlohy, poznámky, schôdzky a proste všetko, čo s Outlookom súvisí. Okrem rozsahu vyhľadávania, čiže či Outlook bude vyhľadávať len v aktuálnom priečinku, aj v podpriečinkoch, v celej pošte alebo v všetkých položkách Outlooku. Okrem tohto všetkého môžete ešte ďalej upravovať vaše vyhľadávanie. Štandardne sa hľadá tento text vo všetkom. V mene odosielateľa, v mene príjemcu, v predmete, v samotnom e-maili, v kontakte a tak ďalej. Ak však vopred viete, v čom konkrétne by sa mal váš tag vyskytovať, tu máte nejaké dodatočné možnosti. Vyhľadávať môžete napríklad len v predmetoch, predmet e-mailu by mal obsahovať text ponuka. Podobne môžete vyhľadávať len e-maily od nejakej konkrétnej osoby alebo e-mail s určitou prílohou. Vyhľadávať môžete len v určitých kategóriách, podľa dátumu, podľa označenia e-mailu a tak ďalej. Ak si rozkliknete ďalšie, tu máte všetky možnosti. Takže myslím, že toto by sme mali pekne zmáknuté. A už by sme si mohli konečne ukázať, a ako sa e-maily vlastne posielajú.